V Majcichove pri Trnave dostali dámy k Medzinárodnému dňu žien nádherné počasie a tak akoby na západné Slovensko už dorazila jar. Všetko teda krásne prestreté na súboje o tituly majstrov Slovenska v cestnom behu na 10 km. Keďže Majcichovská desiatka sa konala jubilejný 30. raz, Slovenský atletický zväz správne zvolil dať organizáciu národného šampionátu práve do obce, kde pred vyše 150 rokmi pôsobil aj Jan Palárik. Dnes sa ale sláva volala iným hrdinom. V súťaži mužov sa titul obhajoval, podľa očakávania totiž vyhral Tibor Sahajda. A pridal bonus navyše. Trans behol pod 30 minút, síce absolútny rekord podujatia Jozefa Lenčeša z roku 1982 neprekonal, ten bol ale utvorený ešte na starej trati a Tiborovi chýbalo 12 sekúnd. No od roku 1988 držal už rekord na súčasnej trati Milan Slivka. Tibor z neho ukrojil 24 sekúnd, aby dosiahol zlatý majstrovský hetrik. V kutiku duše som s trénerom dúfal, že ten traťový rekord pána Slivku 37 sami vidí, že to je môj silák. Aj tréningy nasvedčovali, že som lepší ako na minulý roku na tom. Takže na ten traťový rekord som si tých 37 na tejto trati, čo bol, tak som si veril. Minulý roku som zrobil tú veľkú chybu, že som s Jožkom Romanom veľmi to napálil, no a som posledné kolo veľmi vytuhol. Teraz som to začal trošku rozumnejšie, tých 2.58, nie 2.51, 2 minulý roku, bo to je 5-6 sekúnd pomalšie. No a je to cítiť. No, trať je dobrá, len v poslednom kole trošku organizátori to nezvládli, lebo veľký náraz beso bol, 800 pretekárov a to bolo cítiť v poslednom kole, že musel som tam aj kričať a jedno s druhým, že dosť to bolo také kľukaté, no ale bežalo sa dobre, nemôžem povedať. Mal som sily, proste bežal som to tak s rozumom, na to, na čo mám. A ako Tibora, tak aj odborníkov prekvapil statočný výkon Mareka Hladíka z rovnakého klubu Bratislavský maratón. Marek prišiel do cieľa iba 34 sekúnd po veľkom favoritovi. Tibor na neho tiež nezabudol. Musím pochváliť Mareka, vyšiel 30-30 a na to, že to je, povedzme si pravdu, že to je amatérsky pretekár, lebo no, amatérsky podmienkach trénuje, že musí chodiť do práce tak, takže veľký klobúk dole. Už jen to sprvu vyzeralo na úspech Kataríny Pejpkovej, ktorá sa po pôrode snaží vrátiť medzi našu elitu. V súťaži aj dlhšie viedla, ale napokon preteky nedokončila. Zo situácie najviac vyťažila Silvia Valová, aby sa po prvý raz dostala pod 35 minút, utvorila traťový rekord 34-39 a obhájila titul z Ostrážskeho. Som sa bála toho, že tu je taká konkurencia, aká minulé roky nebola. Bála som sa, že vlastne ma aj predbehne Katka, tej som sa asi tak najviac bála, ale verila som si to, že mám nabehané a že je možné, že to dávno. A ten čas, vlastne je to rekord majcichovskej desiatky, to prekvapilo, že sa podarilo? Tak my sme s tým rátali, takže by som to mohla dať pod 35 a viem, že tu má asi Nika Čorbová 35-14, tak som verila tomu, že sa mi to podarí, že prekoná ten majcichovský čas. Bola vôbec nejaká kríza, alebo stále sa išlo s takom nejakom oduševnení a v dobrej nálade? Išlo sa mi veľmi, veľmi ľahko. Bála som sa posledného kola, ale to bolo nakoniec super a iba tuto, keď na mňa Marek kričal, tak už potom bolo také, že som išla hranu, ale inak super. Medzi ženami druhé miesto získala Romana Komárňanská, bronz Zuzana Durcová. No ak by sme hovorili o absolútnych výkonoch, tak o druhý najlepší čas sa postarala nečakaná víťazná juniorka Margareta Byčanová z Lučatína pred Elenou Duškovou z Dukly Banská Bystrica. Aj Elenin čas by bol celkovo tretí najrýchlejší medzi ženami. Je fajn konštatovať, že za chrbtami našich najlepších dorastajú silné tínedžerky, ktoré majú svoje najlepšie časy iba pred sebou.